pripravili. Dožinkový venec už je vyťahnutý hore a nám nezostáva sa s vami iba rozlúčiť. Ešte nejaký ten záver máme pre vás pripravený. A dovolte mi, aby som sa poďakoval teda všetkým účinkujúcim, ktorí sa podujali na túto akciu, aby pre vás pripravili v rámci Dubnického folklórneho festivalu. Čiže dovolte mi hneď od našich hostí, od Omšenia, folklórna skupina z Omšenia Dolina. Určite najväčší speváci, ktorí sa vám určite najviac ľúbili, a teda aj mne, musím povedať, boli Dohňanci, čiže folklórna skupina. Ale tie hlasy ste sami počuli, že to je malý